To, že po porode môžete mať nejaké poranenia, či už bol nastrih hradze, alebo bola nejaká ruptúra, ktorú trebalo zašiť, to viete. Ale môže nastať aj situácia, kedy sa tešíte, lekár vám oznámi, že ste nemali žiadne porodné poranenia, podľapkáte si, podáte si ruky a zrazu o 4 hodiny ste na operačnej sále. Vy máte pocit, že lekár je trápny neschopák a máte kopec otázok a lekár zase má v podstate ten istý pocit, že v podstate zdravú ženu musí operovať. Porod je prirodzená vec, ak ste bola čítať, tak tam môžete mať tak maximálne pocit nejakého pálenia, únavu z pôrodu. Ale ako náhle máte silné tlakové bolesti, ako keby ste mali pocit, že chcete rodiť ďalšie dieťa, ste bleda, potíte sa a tak ďalej, je to urgentný stav, ktorý môže byť predzvesťou paravaginálneho hematómu, ktorý ak sa nevyrieši okamžite, objaví sa väčšinou do tých 4 hodín a ak sa okamžite nevyrieši, môže končiť fatálne a môže sa rozšíriť hore až za brušnú dutinu. Takže na záver, aj prirodzený pôrod bez nástrihu môže mať závažné komplikácie, sú však riešiteľné a pomerne rýchlo sa prejavia. A pre lekárov, ak máte takúto pacientku na posteli, tak neodporúčam ju dávať z nej dole, ísť s ňou niekde na kozu a vyšetrovať a tak ďalej. Proste diagnostika hematómu je veľmi rýchla a jednoduchá a rovno z postele na operačnú sálu. Takže takto.